Ja som bola v pondelok na takom odovzdávaní cien významným osobnostiam slovenským. Ste dostávali? Nie, odovzdávala som. Veď za to. Ste sa prelakli. Kryštálové krídlo. A každú tú osobnosť predstavili aj prostredníctvom nejakého motta jej životného alebo kréda. Tak? A strašne veľa takých pekných, múdrych myšlienok tam odznelo. A keď to celé skončilo, ten priamy prenos, tak prišla za mnou taká mladúčka novinárka a opýtala sa ma, či aj ja mám nejaké životné krédo. Mm-hmm. Ja som sa strašne zlákla, lebo nemám. Ja, tak, no nemám, no. Tak som tiež som takto ja sa čudovala. Ja mám také zloženie. Nejaké mi prosím vás zložente, ale nechcela som tam úplne nič, lebo som videla, že ona bola takto prekvapená, ako to, že nemám. Tak som si tak spomenula na jedno veľmi vtipné, čo vymyslel spolužiak mojej dcery. Aj som chcela byť vtipná, tak som povedala, a tak mám. A ona už tak čakala a ja som povedala, nikdy nejedz, keď nemáš čo. No, len ona sa na rozdiel od vás nezasmiala. Tak by som chcela touto cestou oznámiť všetkým, ktorí pozeráte túto reláciu. Ak to vyjde v niektorom mienkotvornom denníku teraz ako moje životné krédo, prosím vás, bol to žart. Ale aký žart? To má úžasnú logiku. Má byť, to je úžasné, len ona ako sa na to, to bolo hrozné. Tak skúste jesť, keď nemáte čo. Nie, toto už fakt. Nad tým takto sedí ona a rozmýšľa. Bez urážky, ale toto hraničí s filozofiou.